História Univerzity Konštantína Filozofa sa začala písať v meste Podzoborom už v roku 1959, kedy v Nitre vznikol Pedagogický inštitút. Neskôr začali pribúdať ďalšie fakulty. Dnes je ich 5 a spolu tvoria inštitúciu s moderným systémom vzdelávania v bakalárskych, magisterských aj doktorandských študijných programoch. Študent na našej fakulte ponúka študentom možnosť spoznať nových ľudí a urobiť si vlastne priateľstva na celý život. Na štúdiu na Pedagogickej fakulte oceňujem využívanie rôznych inovatívnych prístupov, ako aj možnosti zúčastňovať sa exkurzií, zahraničných stáží. Študentský parlament organizuje pre študentov aj rôzne podujatia, ako je napríklad univerzitný hokej, pivný festival v Nitre a rôzne ďalšie študentské aktivity. Keď sa zameriame na postupy vzdelávania na našej fakulte, tak ja ako študentka môžem zhodnotiť, že je veľmi kombinované a veľmi inovatívne a interaktívne. V rámci najväčšej výhody našej fakulty je určite to, že si tu vytvárame našu veľkú študentskú komunitu. Aj vy môžete byť súčasťou, ak sa stanete študentom našej fakulty. Je na vás, ktorý odbor si vyberiete. Odborov na našej fakulte je naozaj mnoho. Každý si tu nájde to svoje. Mňa osobne pri výbere štúdia oslovila ponuka študijných programov. Priamo na pôde vlastne fakulty môžu študenti navštíviť kariérne dni, podujatia v rámci týždňu vedy a techniky, rôzne filmové alebo hudobné festivaly, hokejový zápas univerzít, kvízy, opekačky alebo turistiku po okolí. Okrem moderného prístupu fakulty majú študenti taktiež možnosť absolvovať praktickú stáž v zahraničí. Výhodou štúdia na našej fakulte je tá, že máte možnosť študovať duálne. Máme najviac praxe na celom Slovensku, čo sa týka univerzít. Ďalšou výhodou je možnosť vycestovať cez Erasmus Grant do zahraničia. Naša filozofická fakulta má vlastné tlmočnícke laboratórium. To štúdium na tej univerzite nie je len nejaké tvrdé drillovanie a učenie sa, ale je to samozrejme aj zábava. Veľmi populárnymi na našej fakulte sú katedrovice. Nespornou výhodou našej fakulty je skúsený kolektív zamestnancov. Ľahký prístup k Erasmus Plus programu. Rôzne exkursie po Slovensku aj do zahraničia v rámkach študijných predmetov. Absolvent sa vie uplatniť v každodennej praxi na regionálnej, národnej a nadnárodnej úrovni. Život študenta na našej fakulte je veľmi pestrý. Vyplňajú ho najmä prednášky a semináre, ale okrem toho sa môžeme zúčastniť na viacerých mimoškolských aktivitách. Silnou stránkou univerzity je rozsiahla ponuka študijných programov v bakalárskom, magisterskom aj doktorandskom štúdiu. Aj to je dôvod, prečo univerzita odchovala viacero významných osobností. Ja som vďačný, že som v živote navštevoval Univerzitu Konštantína Filozofa, lebo mi dala do života veľa. UKF mi dala veľmi veľa pekných zážitkov a to je podľa mňa naozaj veľmi dôležité kontakty. Veľmi rád na to obdobie spomínam, predovšetkým preto, že ma naučilo slobodne, kriticky interpretovať umenie. Vďaka univerzite som naozaj dostala vzdelanie a dostala som sa aj do tej praxe. Som rád, že som aj ja mohol patriť do tej veľkej rodiny absolventov a študentov Filozofickej fakulty Univerzity Konštantína Filozofa v Nitre. Táto škola mi dala skúsenosti do života a možnosť robiť to, čo ma naozaj baví. Ak sa chceš aj ty stať súčasťou univerzity, vzdelávať sa v modernom prostredí pod vedením kvalifikovaných odborníkov a popri štúdiu zažiť pestrý študentský život plný zážitkov z rôznorodých aktivít, Univerzita Konštantína Filozofa v Nitre je pre teba tá správna voľba.